Lebo ich asi vyhodili z ubytovní, lebo možno robili niečo zlé a preto bývajú na kolejích. A to je kde na tých kolejích, v tých Čechách? Tak koleje sú po česky, v preklade po slovensky kolaje. Tí chudáci tam bývajú na tých kolajniciach? Asi áno. Na kolejích. Asi áno. Môžete mi položiť ďalšiu otázku? Tak chcem porozprávať. Nech sa páči. Teda ako to je s tými študentami českými úbohými, ktorí tam bývajú na tých kolejích? Tak to ja neviem, čo zapríčinili, buď to mohol byť alkohol, drogy, alebo nezhody na ubytovni, robili zlé cirkus, že tam sa hádali, opíjali sa, alebo tak. A vyhodili ich aj z roboty, aj odtiaľ. A už teraz sa dostali do takého štádia, že už nakoniec dopadli tak, že sú tam. Prečo v Čechách študenti bývajú na kolejích? Prečo v Čechách študenti... No, to sa pýtam, že prečo bývajú tí študenti na kolejích? Lebo sú stresy asi. No, tí slovenskí bývajú normálne na internátoch. To je ako je možné? Prosím? Slovenskí študenti bývajú normálne na internátoch a tí českí na týchto kolejích. Alebo kríza je. Kríza. Však tá je všade, na celom svete. Ale tu není. Na Slovensku nie je kríza. Tu není. Podľa mňa tu to není. Galante. Prečo si myslíte, že tu nie je? Lebo tu je lacnejšie. Tam je. V Bratislave je 3 koruny rohlík, 6 centov a tu je zasa koruna 50. Prečo v Čechách študenti bývajú na koleji? Ja, vy ste. No, pretože to sú internáty a tiež to potrebujú kde si byť, nie? Tí ľudia. Prečo v Čechách študenti bývajú na koleji? Prečo tí študenti nemajú treba bohatých rodičov, alebo čo, no tak sú chudiaci študenti, tak čo majú delať? Tak idú tam, kde môžu, no. No a tí slovenskí sa potom majú lepšie, keď bývajú aspoň na internátoch, nie? No určite. No pretože naozaj je to pravda. Češi majú treba na koleji, áno, a my Slováci, tak žijeme si tady, v pohode, krásne. Prečo v Čechách študenti bývajú na koleji? Na koleji? Víte co, pani, Česko mi ani nespomínajte, lebo ja mám otá dôchod. A Češi sú velice hnusní ľudé. Velice hnusní ľudé, Češi. Čo sú to tie koleje v Čechách? Koleje, to sú kolejnice, jak jezdí vlak, lebo je tam metro. A prečo českí študenti bývajú na tých kolejniciach? Tak jezdia asi metrem, tí študenti. Nejdú piešky, jezdia metrem. Prečo v Čechách študenti bývajú na kolejích? Študenti na koleji? V Čechách? No pretože tam majú asi internát, ne? Takže tie koleje sú čo? Internát. Prečo v Čechách študenti bývajú na kolejích? Keď nemajú byty, alebo kde bývajú, potujú sa, tak oni tam idú. Majú rozložené niečo na spanie? No a nie. Majú rozložené ako so škatulkám a oni sebe spravia taký domček a idú tam bývať. Keď ide vlak, tak čo? Tak keď ide vlak, tak odídu preč. Prečo v Čechách študenti bývajú na kolejích? Čo na koľajoch? A prečo na Slovensku bývajú v tých kontajnerov, nejakých v kanálu a tak. A v Čechách bývajú na kolejích? No tak v tých železničné vagóny, nie tak. Na Slovensku v kanáloch bývajú. Prečo v Čechách študenti bývajú na kolejích? Naše koleje to sú internáty. Prečo v Čechách študenti bývajú na kolejích? Kde hovoríte? Že na kolejích študenti bývajú v Čechách. Na kolenci? Na kolejích. Lebo sú, Koleje. Lebo sú opití. Keď ti vypijú, tak ležia po kolejnice. Tak tej hovorí, čo s ním? To sa ožerie a také telá leží pod kolajami. A však tam vlaky chodia, pre Boha. No a vlaky chodia, ide pod ten vlak a tam a pomo prejde a potom je po nom. No čo tam majú čo ležať, keď majú študovať? Však sú to študenti. Ale doba, dneska budeš študovať, prosím vás, pekne, dneska to všetko sa užiera. Však ja viem, dneska mi to neštuduje. To hovorím, to nebolo, jak na komunizmu, to museli študovať. Teraz to neexistuje. A to je v poslednej dobe tak. Aj to všetko prišlo, prosím vás, pekne, z Ameriky. To z Ameriky prišlo. Ja vám poviem.
Markíza mala by to lepšie sledovať. To je to Markíza nesleduje, to je tá vec. Ja len koľko poviem. Čo dávate, ale len také veci nedávate, aby sa ľudia polepšili. Čo z nich, prosím vás, pekne bude? Čo z nich bude, povedzte. A tak sledujete kamerami, chodíte, všetkými médiami chodíte a on takú sa nestaráte. Čo z nich bude, povedzte. Sa ten nás nebude, tak to všetko hore nohami, prosím vás, pekne bude. Markíza, robte čo z toho, prosím vás, pekne.